prácu. Cez deň nás čaká oblačné až zamračené počasie, na severe a východe na mnohých miestach sneženie. Na juhu ojedinele aj dážď so snehom. Na severe a východe možnosť tvorby snehových jazykov a závejov. Najvyššia denná teplota vystúpi na 2 až 7 na severe a východe. Bude chladnejšie a bude fúkať samozrejme vietor a má takisto aj padať sneh. Pekný víkend s Best FM.